Nový deň, nové dobrodružstvo. Vítajte v Fort Santiago. Ľudia, tam sa asi spieva, tancuje, neviem, že sa tam bude diať, ideme sa na to pozrieť. Objednal som si niečo, čo mi lokálni odporúčili. Povedal som si, že nájdem tohoto lokálneho človeka a odvezeme sa. Romeo nás zoberie priamo do Rizal Parku, ktorý je venovaný ich hrdinovi. Tu mám pozdrav od mojej Livy. Nový deň, nové dobrodružstvo. Vítajte v Fort Santiago, kde si pozrieme toho základňu, ktorá kedysi fungovala ako sídlo pre španielskú vládu. 300 rokov to tu Španieli kolonizovali a vládli nad celými Filipínami. Takže už si mávame tu s nejakými ľuďmi. Ľudia sú tu veľmi sympatickí a priateľskí, o tom si dneska povieme. To som vám včera slúbil. Takže ideme si pozrieť vlastne tento Fort Santiago. Spolu to tu preskúmame. Nepozrel som si dopredu, čo tu vlastne je, ako to vyzerá, ale to je na hlavnej atrakcii v starom centre. Takže ideme to spolu objaviť. Ste pri tom so mňou? Let's go! Celý tento fort by mal byť starý nejakých 400 rokov. Dobre, tieto múry možno, že hej, tomu dávam, tie sú už také akože troška rustikálne. Filipínci troška majú poriadok v páži, hneď za vlastne týmito hradbami neuprataný dvor. Nech sa páči, zvykáme si, také sú Filipíny, neriešime tu nejaké detaily. Práve teraz sa nachádzame v oblasti Intramuros, je to vlastne ten základ Manily. Všetky tie ďalšie časti a mesta, dedinky, ktoré sa nabalovali do jednej oblasti, ktorá sa volá Metro Manila, sú vlastne ako keby pridružené. Dokopy má táto Metro Manila až 12 až 14 miliónov obyvateľov. A hovorí sa, že ak sa tam ešte prichádzajú denne za prácou ďalšie ľudia, môže to mať kľudne 15 miliónov. Takže Manila, respektíve Metro Manila, ako celá táto oblasť, je extrémne veľká. Za mňou ďaleko už vidíte väžu katedrály. Filipíny ako jediné v Ázii majú prevažne náboženstvo kresťanskú vieru, a to katolícku vieru. Hlási sa k tomu až 80% Filipíncov. Na prvý pohľad sa to nezdá, ale Filipínci majú veľa spoločného so Slovákmi. Takisto u nás je veľa ľudí, ktorí sa hlásia k katolíckej viere. No a týmto pánom sme celkom kompatibilní, čo sa týka akoby takéhoto mindsetu. Teraz, keď som išiel sem, tak som s taxikárom debatoval o tom, aké sú tam nejaké kultúrne rozdiely a ako on vidí napríklad zahraničie, lebo on bol jeden tiež z tých, ktorí pracovali v zahraničí, nie v Európe, ale v Tajvane a 5 rokov v Sádskej Arabii. S taxikárom sme porovnávali jej platy. Hovoril, že v zahraničí 4 až 8 násobok toho, čo zarába v Filipínach, je úplne bežné. To znamená, že skoro každý Filipínec sa snaží dostať niekde do zahraničia a zarobiť nejaké peniaze. Často to je spojené s tým, že 2, 5, niekedy aj viac rokov nevidia svoju rodinu. Akože absolútne naživo nevidia. No ale ja teraz vidím, že sa mi tu ukázal nejaký pekný výhľad, takže idem vám to ukázať. Zrovna dnes, na môj posledný deň, ktorý som na Filipínach, je, že 35 stupňov vonku. Takéto teplo tu ešte nebolo a vyzerá, že by dneska nemuselo pršať. Tieto tripy, ktoré z Livy spolu robíme a natáčame si ich aj, dáme ich takto na internet, robím s tým, že chcem, aby ste si to užili aj vy. Zoberieme vás na naše cesty, na naše dobrodružstva, potešíme sa, ak nám dáte nejaký lajčík, niečo napíšete do komentáru, vždy budeme radi za tú interakciu vlastne s vami. Ak dáte nejaký tip, boli ste v Manile, v okolí, dajte vedieť. Ďalší ľudia, čo budú pozerať video, si pozrú komentár a niečo sa inšpirujú takisto. Takže to je také nabudúca gula, ktorú vieme spolu proste robiť a to nás Livy teší. Fort Santiago je veľmi pekný na fotenie portrétov. Viem, koho nezaujíma fotografia, preskočiť ďalej. Za mňa je to tu naozaj veľmi fotogenické. Keď sa pozrite na to staré ruiny, napríklad na tieto kompozície cez tieto okienka, tak je to veľmi pekné. Videl som to, že jeden pár sa tu už fotil, má tu nejaké profil fotografa. Je tu veľmi pekný kontrast medzi novými budovami a týmito starými ruinami. Myslím, že na prechádzku ako v takom parku je to mega. Ďalej sa ideme pozrieť na tú katolícku vieru. Na to, čo ich redefinovalo pred 400 rokov. A ideme do najväčšej katedrály, čo sa má v celých Filipínach. Takže ideme sa na to pozrieť. Sám som praktizujúci katolík, je to niečo, na čo sa aj ja teším. Práve dozvonili zvony a mne odzvonil začiatok prehliadky katedrály. Ideme sa pozrieť donútra, ako to bude vyzerať. Okolie, klasické deti šantia. Ľudia vysedajú v parku, no a my ideme donútra. Práve som v katedrále, budem tu naozaj potichu. Chcel som povedať jednu vec odtiaľto, že vždy mám radšej, keď sú tie kostoly jednoduchšie zaradené, keď to nie je úplne pompezné. Cítim sa tu veľmi príjemne, je to ich najväčšia katedrála. Na Slovensku by to veľkosne zapadlo do bežných kostolov, ktoré máme vo väčších mestách. Musím sa s vami podeliť o jednu vec. Vždy, keď idem do kostola, chvíľku tam som, modlím sa, a vyjdem odtiaľ potom von, tak som o mnoho viac kľudnejší človek. Naberiem v kostole taký vnútorný pokoj. Boh nie je len v kostole, Boh je všade.
ale kostol je miesto, ktoré nám psychologicky pomáha priblížiť sa k Bohu. Ako všetky tie katolícke, všeobecne môžeme mať kresťanské, ale chcem povedať o katolíckych hlavne, sviatostiach, tak všetky katolícke sviatosti nám pomáhajú približovať sa k Bohu. Veľmi pomáhajú v tom, aby sme zase refreshli a išli ďalej. Prešiel som iba kúsok a za mňou je už ďalší kostol. Tu dám iba takú medzizastávku a ideme si nájsť dobrú reštauráciu, kde si objednám moje odporúčania, ktoré som dostal v kancelárii v Complex Recruitment. OK, tu sa nám práve chystá nejaká svadba. Mladom manželom prajeme všetko najlepšie, no a my ideme sa presunúť na nejaký dobrý obedík, kde po včerajšom testovaní v Jollibee si dáme niečo konečne poriadneho, nejaký šmak, niečo poriadne lokálne. Nešiel som ani ďaleko, hneď opri tom kostolu som našiel túto super reštauráciu, na ktorú som našiel recenzie aj na internete. Odporúčalo aj Bubo vo svojom blogu, takže Bubu verím a ideme to okoštovať, ideme to ochutnať. Ľudia, tam sa asi spieva, tancuje, neviem, čo sa tam bude diať, ideme sa na to pozrieť. Happy birthday to you. Ľudia tu spievajú, tancujú, tento podnik vie, ako robiť čovku. Tancovalo sa, robili sa súťaže vlastne na parkete. Škoda, že som neprišiel skorej, ja si myslím, že by som sa aj zapojil. Jak som prišiel, tak tancovali nejaké finále a potom jeden typek z Kalifornie vyhral tú súťaž. Priznal sa, že niekedy tancoval. Objednal som si niečo, čo mi tu lokálni odporúčili, a to je sisik a k tomu dezert halo halo. Neviem, či vyslovím správne, každopádne. Toto je to, čo som si dneska vybral. My sa ideme do toho pustiť, že máme tu pork, máme tu k tomu rýžu, a potom dezert úplne na záver, takže ideme to ochutnávať a myslím si, že to bude troška lepšie ako včerajšie Jollibee. Toto sa určite najem. Práve donesla aj fľašu vody. To vajíčko nie je moc prepečené, ale akože hodí sa to k sebe. K tomu dobrá ryža. No mi to chutí. Toto bude mať vysoké hodnotenie určite. Ideme na niečo sladké, pardon, akože už je na to čas. Vôbec netuším, čo toto halo halo je. Vyzerá to byť ako taká studená zmrzka trocha. Toto fialové bude pravdepodobne z jedného plodu, ktorý neviem ako sa volá, niekde to tu dám do videa. Vyzerá to niečo ako cvikla, ale je to fialové, keď to nastrúvate a dáte zmiešať asi s mliekom, no. Zuby plačú. Zubná sklovina, cink, môj zubár, tešíme sa na to. Halo Halo dezert je celkom halo halo na zubnú sklovinu. Ja by som Halo Halo dezert definoval ako dve zmrzliny, vanilková a potom to fialové čudo, posypané troška osenými vločkami. OK. Ako bol niekedy taký bubble tea. Tak vlastne sú tam také želatinové kúsky v tom a dajú tomu trocha štruktúru. Prekusovať čisté kúsky ľadu. Not for me. Bol by to super dezert, na mňa tentokrát nie, ale idem si dať drinčík a idem hodnotiť. Sisik určite odporúčam v tejto Barbaras, ale myslím si, že ženy s tým môžu mať troška problém. A to preto, že to mäso nebolo podľa mňa tak dokonale očistené. Bolo tam také jemné chrupavky, sem tam som to niekde našiel 3-4 krát. Takže nie všetkým ženám by to chutilo a myslím, že chlapi niektorí by povedali, že OK, tu máš. Každopádne to jedlo bolo super, bolo dobre ochutené, rýža parádna. Takže ako také jedlo hodnotím veľmi dobre. Neviem, či to môžem prirovnať až k našim haluškám slovenským, ale ten sisik mi vyzvihli všetci Filipínci, že ochutnaj toto. K tomu sisiku dávam v tejto reštaurácii takých 7,5 z 10. No a tomu dezertu halo halo, neviem, či mám tento halo halo vôbec hodnotiť, lebo ak si to reštaurácie by videli tento vlog a zhodnotím to na tak 3 z 10 maximálne, tak asi nadšené nebudú. Ten mango drink je zase na druhú stranu veľmi dobrý. Tento mi veľmi chutí. Tie drinky, ktoré tu sú také ovocné na celých Filipínach, mi veľmi chutia. Takže takto hodnotím reštauráciu Barbaras. Ja dopijem a ideme sa pozrieť na najväčší park tuto v centre. Je tam aj pomník najväčšiemu hrdinovi Filipín. Na cestovaní je skvelé to, že človek zažíva tú históriu v takom kontexte tých bežných ľudí. S taxikárom sme sa bavili o druhej svetovej vojne, o tom, prečo Japonsko bojovalo s Amerikou. Vždy je dobre sa aj s lokálnymi ľuďmi o tom podebatovať. A aj na tie ďalšie témy ľudia chcú debatovať. Vedia to po anglicky. Áno, priznávam, niektorí o mnoho lepšie ako ja, ale je to úplne jedno, vieme sa dorozumieť a to je hlavné. Takže o chvíľku v parku. Práve som pred reštauráciou a hľadajte, čo sa stalo. Áno, správne, vítajte v Manile, každú chvíľu tu prší. Myslel som si, že vôbec nebude pršať, nevadí. Povedal som si, že nájdem tohoto lokálneho človeka a odvezieme sa. What's your name? Romel. OK, Romel nás zobere smerom do Rizal Parku. Yeah. OK, Rizal Park. Thank you very much. But straight to the Rizal Park, OK? Yeah, no problem. You my boss. OK, vezeme sa v niečom, čo som sa vyskúšať. Je to taká klasika. No, pozrite sa na to.
Hovorí pán, že Tramuros je veľká lokalita. Vonku prší, ja som si povedal, že nebudem si s tým kašľať a tuto náš vodič Romel nás zobere priamo do Rizal Parku, no a pozerajte na to. Je to strana troška sa odviesť. Vždy je za mňa lepšie takáto trojkolka ako tie kone, ktoré napríklad vy teraz vidíte tuto. Troška to klepe, ale ja si myslím, že to komfortná jazda, však ide pomaly. Koľko ideme? Toto je podľa mňa elektrika. Romel hovorí, že je to elektrické, lebo vidíš, že to má nejakú nabitú baterku, takže typek je ekologický. Vlogger, sure, vlogger. I'm no big vlogger, I'm just doing it for fun, you know? You out there with Lamborghini. Lamborghini? Yeah, 15 Lamborghini. Enjoy, ah. Thank you You're very much. the Rizal Park. Okay, no problem. Okay, man. Thank you very much. Thank you very Okay, much. this was our deal. Yeah. Thank you, sir. Thank you very much. Bye. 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 Bolo to celkom fajný jazda, chcel som to vyskúšať. Teraz sme v Rizal Parku, ktorý je venovaný veľkému hrdinovi. Docela márne sa tu snažím nájsť nejaké lavičky. Reálne by som si mohol sadnúť len na trávu, ale tak troška, keď tu každú chvíľu prší, tak tá tráva je mokrá, takže toto mi nevychádza. No, práve stojím pred najväčším pomníkom tu v Rizal Parku. Ide o pomník Jose Rizalovi, verím, že to správne vyslovujem. Bol to politický aktivista, spisovateľ, ktorý inšpiroval revolúciu voči španielským kolonizátorom. Videl som tu viacerých ľudí postavať pri pomníkoch a pozerať akoby v modlitbe. Prišlo mi to tak, že sa mohol, že modli alebo dá takú tichú spomienku týmto ľuďom. Jose Rizal nebol jediný, ktorý tu bol zabitý priamo v tomto parku, ale ako jeden z najväčších politických lídrov revolúcie voči španielským kolonizátorom si vyslúžil akoby najväčšiu úctu, preto tento park je pomenovaný po ňom. Už taxikár, ktorý ma sem bral, mi rozprával o ňom ako národnom hrdinovi. Filipínci boli bohužiaľ pod nadvládou inej mocnosti viackrát. Nezávislosť získali zhruba 70 rokov dozadu, no odtedy sú hrdí na to, že sú vlastný národ, že sú samostatní a myslím si, že Filipíncom to tak patrí. Sú to ľudia, ktorí sú veľmi slušní, poctiví, pracovití a ako mi je povedal jeden lokálny človek, čo viacej zostáva. Ekonomicky sú na tom zle, ale ako ľudskí chcú ukázať všetkým zahraničným ľuďom, že sú veľmi dobrí ľudia, pokorní, pracovití a že sa tu aj cudzinci môžu cítiť dobre. No a po prechádzke v parku idem pozrieť pobrežie. Manila Bay je odtiaľto naozaj pár metrov a idem sa na to pozrieť. Ľudia sa tam kúpať nebudú. Tá pláž by mala byť špinavá, ale poďme to skontrolovať a idem pozrieť aspoň manilské pobrežie. Keď to není Palvan alebo Boracay, musí to ísť aspoň Manila. Prišiel som sem cez také troška beťarské uličky, troška zazeračky, jedno z druhej musí byť, tam asi turista často nebýva. Každopádne, sme na Manila Bay, poďme sa na to pozrieť. 3, 2, 1, pám. Toto je Manila Bay, na ktorej sa samozrejme nikto nekúpe. Je to kamienková pláž, ktorá je troška niečo iné asi ako Palawan alebo Boracay. Každopádne je to niečo, kde ľudia môžu prísť a troška byť v kontakte s vodou. Za mňa, no, je to pekné, akože troška byť pri vode. Keby to bol krajší, slnečnejší deň, tak si myslím, že toto je pekné. Po ceste sem som minul nejaké akvárium veľké a takisto aj US ambasádu, takže tam som sa cítil safe. No je to krajina, aká je, treba s tým rátať. Čau. Hi. Je vlogger? Vlogger, yes. Je vlogging, OK. Aj vlogging tu. Sú to posledné chvíľky v Manile, takže pre mňa troška nostalgické, na druhú stranu už sa tešíme na Slovensko. Po týždni a pol, kedy som tu len pracoval, tak som mal včerajšok voľný deň a dneska voľný deň, večer rovno dneska letím, takže mám už dosť. Teším sa, ako sadnem do lietadla a verím tomu, že troška v lietadle pospím. Po pláži som sa presunul znova na High Street, kúsok od mojho ubytka. Filipínci sú za mňa veľmi spontánni ľudia, veľmi príjemný, priateľský, naozaj priateľský. Viacerí ľudia na ulici ma zasahovali, chceli sa ma pokecať, pýtali sa, odkiaľ som, ako sa mi tu páči. Bolo to vlastne všetko nenútené, kamarátske. Toto všetko sa mi potvrdilo aj v kancelárii, v Complex Recruitment. Tí ľudia v kanceli boli príjemní, pýtali sa na náš YouTube kanál. Aj keď tomu nebudú rozumieť, tak chceli podporiť to, čo robíme z Livy. Týmto pozrieme aj z Livy na Slovensko. Vidíme sa o jeden deň, takže teším sa na teba. A teším sa aj z toho, že ste video dopozerali až sem. Bola to dlhá jazda v Manile. Niečo z toho ste mali možnosť ochutnať aj vy. Vidieť niečo z centra, vidieť niečo z tohoto Bonifácia. Na záver môžem sumarizovať aj to, ako ma Filipínci prekvapili. Naozaj viacerí ľudia mi povedali, žijeme tu skromne, ale to, čo chceme druhým ľuďom ukázať, je to, že vieme sa baviť, vieme byť happy, vieme si zaspievať, zatancovať si a nebrať život tak vážne. Toto je niečo, čo si s Filipín odnášam a čo budem chcieť viacej aplikovať pre seba. Byť taký viacej spontánny, uvoľnený, ale hlavne byť tu a teraz, ako sú aj Filipínci. Idem sa zbaliť a pôjdem smerom na letisko. Ale ešte predtým tu mám pozdrav od mojej Livy, ktorú musíme dať do tohto vlogu, pretože sme parťaci vlogovi, takže niečo vám chce povedať aj ona na záver vlogu? Čaute, tak niekto má večer, niekto
kamaráno, je tu sobota, môj zlatý milovaný priateľ je takto vo Filipínach, no a ja takto sama, no ale nič, na dobre sa čaká. Livi si užíva drink, takže teraz sme obidvaja na kamere. Sme zvyknutí troška inak, že to je. Takto pripíš aj online, že si vo Filipínach, no a už keď nemôžeme byť spolu, tak aspoň takto cez tieto messengery či WhatsAppy. Ja sa veľmi teším z tohto a som šuka, že sa ti vlastne niečo takéto podarilo a pripíjam takto nealkoholické. Máme tam mandarinku, jablčko, kurkuma, žiadny cukor, ale pripíjam. Tento vlog z Manily som musel zvládnuť sám, pretože som tu na pracovnej ceste. Ďalšiu dobu sa budeme zase vlogovať z Livy. Máte sa na čo tešiť, mám veľké plány, takže nech sa páči. Ak chcete, dajte like, followík. Ak vás niečo napadlo k tým miestam, kde som bol, napíšte nám, dajte tipy, ľudia si prečítajú a tiež sa môžu inšpirovať. Takže ideme, budeme komunitu a z Livy vám na záver hovoríme Vamos!